Rozprávky na dobrú noc od Ejaj Detka. Dnes si porozprávame príbeh o odvahe, skromnosti a srdci, ktoré sa nebálo pomôcť druhým. Volá sa Popolvár, najväčší na svete. Tak si ľahni, zavri očká a nechaj sa unášať do krajiny, kde aj ten najmenší môže dokázať veľké veci. Kde bolo, tam bolo, v jednom kráľovstve žil starý kráľ, ktorý mal 3 synov. 2 starší boli pyšní a silní, a ten najmladší, nuž toho nikto nebral vážne. Volali ho Popolvár, pretože väčšinu času trávil pri peci pokrytý popolom. Všetci si z neho uťahovali, že nič nedokáže. Lenže v jeho očiach horel plameň, ktorý nevidel nik iný. Raz v krajine nastalo nešťastie. Kráľovské studne vyschli, polia zoschli a z neba nepršala ani kvapka. Voda zmizla a s ňou aj radosť v kráľovstve. Kráľ zvolal svojich synov a povedal: Kto privedie vodu späť, tomu dám polovicu kráľovstva. Prvý syn sa vydal na cestu s lesklým koňom a zlatým mečom. Druhý s mečom strieborným. Popolvár poprosil len kúsok suchého chleba a zobral si starého, kostnatého koníka, ktorý sa pásol za humnom. Bratia sa mu smiali. Ty, s týmto zdochlincom? No Popolvár sa len usmial a povedal: Uvidíme, komu sa bude smiať napokon. Keď odišiel z dediny, zastal na ráz cestí. Tu sa ozval ten starý koník. Popolvár, neľakaj sa. Ja nie som obyčajný kôň. Keď mi dáš kúsok chleba, premením sa. Popolvár mu dal svoj posledný kúsok a zrazu pred ním stál nádherný žrebec so zlatou hrivou. Sadni si na mňa, povedal, a poletíme, kam len budeš chcieť. Leteli ponad hory, rieky aj doliny, až kým nedoleteli k tmavému lesu. Uprostred lesa stála obrovská hora, z ktorej triskal slabý prameň vody. Pred horou však stál trojhlavý drak a chrániac ju zasičal. Kto sa napije z tejto vody, môj oheň ho spáli. Popolvár zosadol z koňa a bez váhania povedal: Voda patrí všetkým, čo trpia smedom, a ja ju privediem späť. Drak sa zasmial, až sa zem zatriasla a vychrstol oheň. Popolvár sa schytil meča, zlatý žrebec dupol kopytami a oheň sa rozplynul ako hmla. Boje trvali 3 dni a 3 noci, až napokon Popolvár usekol drakovi všetky 3 hlavy. Voda vytriskla mocným prúdom a zaplavila údolie. Keď sa vrátil domov, jeho bratia sa už chválili, že vodu našli oni. Kráľ im chcel veriť, ale keď Popolvár otvoril svoje vrece, vytriskla z neho živá voda priamo do kráľovskej siene. Všetci onemeli. Kráľ objal svojho najmladšieho syna a povedal: Nie ten, kto má zlatý meč, ale ten, kto má dobré srdce, je najväčší na svete. A tak Popolvár dostal nielen polovicu kráľovstva, ale aj úctu a lásku všetkých. Bratia sa naučili pokore, kráľ sa usmieval a krajina opäť rozkvitla. A tak, deti moje, pamätajte,
nie je dôležité, ako vyzeráme, ale aké srdce nosíme vo vnútri. Aj ten, kto sa zdá slabý a obyčajný, môže zmeniť celý svet. Dobrú noc a sladké sny.